Ja keď som videla túto komunikáciu ministra Belanára, tak musím povedať, že som sa opätovne veľmi hanbila za túto vládu, pretože jednak to prišlo deň pred výročím 21. augusta a možno si táto vláda nechcela spomenúť na to, čo sa v 68. stalo, respektíve už na to zabudla, ale zároveň to prišlo deň po jednom z najsmrteľnejších útokov na Ukrajinu vôbec, kde opäť raz zomreli nevinní ľudia, nevinní civilisti. A namiesto toho, aby Juraj Blanár odsúdil to, čo Rusko spáchalo na Ukrajine, tak on dá komunikáciu, že a my s tým Ruskom ideme do nejakej medzivládnej komisie. A nehnevajte sa ešte, že medzivládna komisia v podstate v oblasti školstva. Ja by som napríklad strašne rada vedela, ako na toto zareagoval pán minister školstva zo stranu Hlas, pán Drucker. Pretože si myslím, že on minimálne postojovo nie je úplne v súlade s tou retorikou, ktorú má táto vládna koalícia, čo sa týka tejto vojny. Nehovoriac o tom, že povedzte mi, prosím, že čo si máme z toho vziať, že Slovensko tu ide spolupracovať s Ruskom v oblasti školstva. S Ruskom, ktoré je teda diktátorskou krajinou. Akože čo v oblasti školstva sa už len môžeme učiť?